Dobrý deň, vitajte pri sledovaní našej pravidelnej relácie pri šálke kávy. Som rada, že dnes si môžem šálku kávy vychutnať s týmito pozoruhodnými dámami. Dovolte, aby som vám ich predstavila. Janka Čížová, dobrovoľnička pôsobiaca v Ugande. Ahoj, Janka. Ahoj. A Mariana Ištoňová, koordinátorka projektov Slovenskej katolíckej charity. Ahoj, vitaj u nás. Ahoj. Babino, tak my si teraz vychutnávame šálku kávy. Pre mňa a pre našich divákov úplne bežná záležitosť, asi každodenná. Pre vás, pre baby, ktoré boli v Ugande, do istej miery asi luxus. V Ugande je asi do istej miery luxus aj pitná voda. Myslím si, že áno. Komunity Slovenská katolícka charita pôsobí na severe Ugandy, v regióne, ktorý patrí medzi najmenej rozvinuté nielen v Ugande, ale aj v rámci celej Afriky. A čo sa týka pitnej vody, ak navštíví Ugandu Európan, odporúča sa piť vodu iba zakúpenú v obchodoch, ktorá je ešte uzavretá ešte takým špeciálnym plastom. A čo sa týka miestnych obyvateľov, tak oni majú vodu zo studni. Čiže v rámci jednej komunity, čo je zhruba možno nejaký 1 km štvorcový, majú jednu studňu, kde ráno dôjdu ženy s bandaskami, zhruba 20-litrovými, a tie si pumpujú a berú domov. Či je pitná, pre nás nám by mohla spôsobiť problémy, ale oni, keďže ju pijú od malička, tak ich organizmus si už na to zvykol. V čom vlastne spočívajú tvoje aktivity alebo tvoja práca? Práca dobrovoľničky v Ugande? Moja práca spočívala v tom, že som sa starala o 20 HIV pozitívnych dievčat v našom centre. Dievčatá sú siroty alebo polosiroty, takže centrum im zabezpečuje pravidelnú stravu, ubytovanie a tiež lekárskú starostlivosť. Takže ja som bola s dievčatami, keď sa vrátili zo školy, a cez víkendy a cez prázdniny. Som ich učila po anglicky, keďže som učiteľka angličtiny, tak som si myslela, že to nebude ťažké, ale bolo to veľmi iné ako na Slovensku, pretože tam majú iný spôsob učenia. V školách napíšu na tabulu učitelia nejakú vetu, dve, a deti to memorujú do nemoty. Čiže oni ani nevedeli čítať. Piatačky už vedeli, už tak sa snažili, ale bolo to veľmi náročné z tohto pohľadu. Uh-huh. A po takej povahovej stránke, aké sú tamojšie deti v porovnaní s tými našimi? Také celkom ako aj naše, by som povedala. Až na to, že niektoré dokonca nechceli povedať, keď im bolo zle, že ich boli hlava, alebo nie im dobre, lebo chceli chodiť do školy. Tak zatajili, ešte povedali tam kamarátkam, že nepovedzte, že mi je zle, lebo chcem ísť do školy. Takže v tomto sú úplne iné. Uh-huh. Ale to by sa na Slovensku nemohlo stať, že? No, skôr naopak asi deti na Slovensku, že je mi zle, keď mi nie je. Ale ináč sú veľmi hravé, veselé, radi spievajú, tancujú. Jasné. Marianka, v čom spočívajú aktivity Slovenskej katolíckej charity a vôbec tvoja práca? Čo sa týka zahraničia, tak máme v podstate také kvázi dva smery, ktorými sa uberáme. Je to rozvojová pomoc na zlepšenie živobytia miestnych obyvateľov, predovšetkým v rámci krajín Afriky, je to Kenia a Uganda. A potom máme program, v rámci ktorého pomáhame deťom v zahraničí, čo sa týka vzdelávania. A tam podporujeme 6 krajín. Konkrétne v Ugande sme sa v roku 2011 rozhodli pomôcť miestnym sirotám a polosirotám, totiž to zostalo kopec opustených detí po občianskej vojne. A tieto deti zostali, po jednej stránke zostali bez rodičov a po stránke druhej sú HIV pozitívne. Tak sme sa rozhodli nejakým spôsobom im pomôcť a ten spôsob je vybudovanie centra momentálne pre, ako už Janka spomínala, pre 20 HIV pozitívnych dievčat a do budúcna plánujeme postaviť dom aj pre chlapcov. A takisto sme v tomto roku rozbehli program Adopcia na diaľku. Takže myslím, že je to 12 alebo 13 škôl, teraz si presne nepamätám. Platíme školné, uniformu a učebné pomôcky deťom, ktoré si to nemôžu dovoliť. Približte nám trošku tie pomery v Ugande. S čím sa bežný človek stretáva, s čím musí dennodenne bojovať? Ako tam žijú vlastne ľudia? Tak väčšinou ľudia chodia na pole, majú nejaké pole, pestujú kukuricu, rýžu, nejakú zeleninu, to sa snažia potom predávať. Samozrejme aj deti musia pomáhať. Niekedy aj deti neposielajú do školy rodičia, pošlú ich na pole alebo sa starať o kozy, vonosiť vodu.
A čo napríklad také tie choroby, lebo predsa len aj po tej hygienickej stránke je tá úroveň veľmi nízka. Ale ako sme už to spomínali, pri pitnej vode ten ich organizmus si už zvykne, že tie hygienické návyky sú na nízkej úrovni. Ale veľkým problémom je tam HIV a AIDS. A problémom je aj to, že dospelí ľudia sa hanbia o tom rozprávať. Problém je aj v tom, že ak niekto má vírus, alebo teda dokonca už aj chorobu, tak z pomsty to chce prenášať na ďalších. Takže povedala by som, že ani tie, samozrejme hygienické návyky sú na nízkej úrovni, ale oveľa väčším problémom je HIV a AIDS. Vy ste nám to doniesli ukázať kúsky alebo také ukážky prác detí, ktorým pomáhate, o ktoré sa staráte, alebo ste sa starali, s ktorými ste strávili niekoľko mesiacov, tak nám to skúste trošku predstaviť, čo ste doniesli. Janka, ty si nám už teda prezradila mimo kameru, že si sa naučila zametať konečne v Ugande. Áno, v Ugande majú metly bez ručky a vlastne nie je to celkom tak zametať v Ugande ako na Slovensku. A človek musí byť stále zohnutý a musí si tú metlu chytiť tak ako taký vejár, aby sa lepšie zametalo, aby to zametalo vôbec. A takéto metly vyrábajú aj deti v škole a niektoré školy to aj predávajú alebo to predávajú aj na trhu, pri domoch. Že aj takto sa živia aj deti. Aj Mňa veľmi zaujali topánky, takzvané flip-flop alebo žabky. Vy ste mi teda prezradili, že deti ich vyrábajú, ak sa nemýlim, z pneumatiky auta. Tieto áno, to som kúpila v meste. Je to pneumatika auta a vlastne za mestom je obrovská kopa pneumatík, je tam taký prístrešok a tam sedia chlapi, deti, chlapci a vyrábajú topánky a potom ich predávajú. A čo stojí, povedzme, takáto práca, takýto výsledok práce? Bolo mi povedané, že 3000, čo by bolo ako nejaké 1 euro na naše peniaze. Ale keď oni uvidia Európana, tak zvýhnú ceny, tak mi povedal, že 7 a nechcel zľaviť. Tak som si povedal, aj za 7, však to je 2 eurá. Sme zvyknutí na to, že mladí ľudia zo Slovenska odchádzajú do zahraničia, ale odchádzajú za lepšou prácu, za lepšími platobnými podmienkami, odchádzajú za vyššou životnou úrovňou. Vy ste sa vybrali úplne inou cestou. Ako sa zrodilo takéto rozhodnutie, že áno, zbalím si kufre, odchádzam zo Slovenska, ale idem pracovať ako trebárs dobrovoľnička do Ugandy? Ja som mala túžbu už od mladosti, som čítala o misiách, o Afrike a túžila som ísť a pomáhať. Ale keď som mala nejaké projekty, ktoré ponúkali takúto službu, moja situácia aj vekovo, aj rôzne boli problémy a nedalo sa. Na tohto roku som našla inzerát, že Slovenská katolícka charita potrebuje dobrovoľníka. Tak to bolo ako blesk z jasného neba. Toto je pre mňa. Som si prečítala propozície, však to mňa opisujú. Tak som hneď napísala a už to išlo veľmi rýchlo. A vlastne to bola tá moja túžba pomáhať. A som aj naplnila teraz. Vlastne. No, a keď si sa teda dostala do tej Ugandy, tak aké boli také tie prvotné pocity? Nemala si chuť opätovne sa hneď aj vrátiť domov? To určite nie. Ja som sa usmievala. Ja som sa nemohla prestať usmievať. Ja som chodila ako slniečko. A si sa vrátila ako slniečko? No, a nedalo sa proste nič s tým robiť. Ale čo ti je? Čo sa usmievala? Som šťastná. Nemôžem si pomôcť. A pre mňa to bolo také, že dobre, toto je Uganda, tak toto tu je a je to tak. Je tu teplo, dobre, je tu teplo. Potím sa, nevadí. Pre mňa to bolo všetko také prirodzené, normálne, ako by som tam už bola neviem koľko dlho. Marianka, predstavme si situáciu, že nás teraz sledujú možno ďalší mladí ľudia, ktorí sa pohrávajú s touto myšlienkou, že by napodobnili Janku a že by chceli v budúcnosti pôsobiť ako dobrovoľníci v rozvojových krajinách. Čo by si im poradila? Alebo na koho sa majú obrátiť? S čím majú počítať? A na koho sa majú obrátiť? Tak na Slovensku funguje veľmi veľa neziskových organizácií, ktoré ponúkajú v podstate dobrovoľnícke miesta. S čím majú rátať? Väčšinou ide človek možno s príliš veľkými očakávaniami. Možno veľakrát si tam chce ten dotyčný plniť svoje vlastné sny. A niekedy naráža potom už v tej konkrétnej krajine na nejaké prekážky, ktoré nie je schopný zdolať. Tak podľa mňa je veľmi podstatné, aby pochopil reálie tej danej krajiny. Samozrejme nie je to možné, ak je človek na Slovensku. Ale aby bol, tak by som bola trošku jednou nohou nad zemou a jednou nohou pri zemi.
aby trošku vnímal tú realitu takú, aká je. A čo mu to môže dať? Môže mu to dať, myslím si, že aj po duchovnej stránke veľmi veľa. A pre nás je to najpodstatnejšie asi taká vec, že môžeme chodiť po školách a rozprávať a vychovávať si novú generáciu. Možno aj dobrovoľníkov. Napríklad dnes sme boli s Jankou na základnej škole Bukovecka. Stretli sme sa s pani Vytýkačovou a jej žiakmi, s ktorými momentálne spolupracujeme na jednom projekte v rámci Ugandy. A ten projekt spočíva vo výmene informácií, čo sa deje hore na severe Ugandy, u nás v centre, alebo aj teda v miestnej škole, a čo sa deje v Košiciach v rámci e-mailov. Čiže myslím si, že aj prostredníctvom dobrovoľníckej činnosti, aj pobytu v Ugande sa snažíme vychovávať mladých ľudí, aby teda vedeli, že aj nie, že existujú aj iné problémy ako len na Slovensku. A čo po takej praktickej stránke? Ešte sa vrátim vlastne k tej možnosti pôsobiť ako dobrovoľník. Trebárs aj v Ugande, predpokladám, že z toho vychádzajú aj nejaké náklady, hej, napríklad cestovné náklady alebo strávne náklady. Ako to funguje? Má človek, ktorý teda chce ísť pracovať ako dobrovoľník Ugandy, počítať aj s tým, že mu vzniknú nejaké náklady, alebo tie náklady hradíte trebárs vy? Janka bola v Ugande vďaka, dalo by sa povedať, dotácii od Ministerstva zahraničných vecí a európskych záležitostí, čiže hradilo sa očkovanie, poistenie, strava, letenka, mala aj úplne minimálne vreckové. Ale aj napriek tomu si myslím, že Janka do toho dala veľa osobného vkladu. Tak akurát to stojí toho dobrovoľníka. A takej seba obety. No lebo predpokladám, že ty si tam nezažila v tej Ugande a vôbec v rámci svojho ubytovania nejaký luxus. Asi to boli skôr, povedzme, skromné podmienky, v akých ty si fungovala. Boli skromné, ale ja som skromná. Ja som zvyknutá na menej ako na viac. Ale v našom centre máme vybudované budovu pre dobrovoľníkov alebo pre návštevy, aj to taký európsky štandard, takže som mala svoju izbu a sociálne zariadenie. Sprcha bola teda stále studená väčšinou. Ale je tam teplo. Je tam teplo. Dobre, áno. Padla. Hej. Takže s ubytovaním nebol vôbec žiadny problém. Možno viacej tých komárov a hmyzu tam poletovalo, najmä večer. Uh-huh. Ale ináč, ubytovanie bolo veľmi dobré, strava, nemala som problémy, ja zase zjem skoro hocičo. Takže Dala si v Ugande aj niečo také veľmi špecifické, tak toto nazvime? Ani nie. Iba mávali sme rybu z Nílu, ktorá sa volá Nile Perch. Tá ryba je veľmi dobrá, takú som ešte v živote nejedla. Asi ani nebudem jesť iba tú z Nílu. A v podstate sme mávali takú rýžu, zemiaky, fazulu. Teraz máme takéto predvianočné obdobie a dovolím si tvrdiť, že to je vždycky také obdobie, keď my ľudia sa snažíme byť trochu možno že taký lepší a sme prístupnejší nejakým charitatívnym aktivitám. Ako teda môžeme pomôcť napríklad v tomto čase Ugande a deťom a ľuďom, ktorí potrebujú našu pomoc v rozvojovej Afrike? Táto Uganda, alebo teda centrum v Ugande môže fungovať iba na základe darov ľudí zo Slovenska. Totižto každý rok prebieha kampaň na podporu alebo teda rozvíjanie tohto centra. Tá kampaň prebieha počas pôstneho obdobia, ale samozrejme to nebráni ľuďom prispievať kedykoľvek aj počas roka. A takisto šatstvo, hračky alebo nejaké učebné pomôcky pre deti stále uvítame. My sídlime v Bratislave na Kapitulskej, takže ak by mal niekto záujem niečo poslať do Ugandy, na stránke www.charita.sk nájde všetky kontaktné informácie na nás. Dievčatá, čas vyhradený pre našu reláciu sa už bohužiaľ naplnil. Bolo mi s vami veľmi príjemné. Ďakujem, že ste prijali naše pozvanie. Musím teda povedať, že máte moje uznanie a že snímam taký pomyselný klobúk z hlavy pred vami. Ďakujem, že ste prišli. Ďakujem za pozvanie. A lúčim sa aj s vami, milí priatelia. Ďakujem za pozornosť a už teraz sa teším na ďalšie naše stretnutie pri šálke kávy. Dovidenia.